Ak som spomínal v minulej relácii ignorantov alebo zábudlivcov, ktorí veselo jazdia po slovenských cestách bez povinného zmluvného poistenia a je ich viac ako 300 000, tak spozornieť by mali aj majitelia elektrokolobežiek a elektrobicyklov. Novela PZPčka sa týka aj ich. Majú svojich milovníkov, majú svojich odporcov, no určite sú alternatívnym dopravným prostriedkom v prehustenej premávke veľkých aj malých miest či obcí už niekoľko rokov. No tak ako pomáhajú čoby doplnkový dopravný prostriedok ľuďom, ktorí ich používajú rozumne, tak plnia aj štatistiky dopravných nehôd či zranení a žiaľ mnohé kolízie pri nerešpektovaní predpisov či ostatných účastníkov cestnej premávky skončili aj s fatálnymi následkami. Reč je o elektrických kolobežkách. Popísalo sa o nich už dosť. V niektorých európskych mestách bola ich prevádzka obmedzená či zakázaná. Čím viac ich pribúda, tým väčšie je riziko spôsobených škôd či zranení. Problémom je rýchla jazda na chodníku, kde dochádza k zrážkam s chodcami alebo jazda vo dvojici na jednej kolobežke, čo je bežná prax aj na cestách slovenských miest. V štátoch Európskej únie zaznamenali policajné štatistiky za posledných 5 rokov až 10-násobný nárast kolízií a nehôd ekolobežiek. Preto euroúradníci už minulý rok schválili novelu, vďaka ktorej budú musieť mať majitelia elektrokolobežiek uzavreté povinné zmluvné poistenie. A tá nadobudla účinnosť 1. augusta tohto roka. Novela sa týka majiteľov ekolobežiek, jednokolesových segwayov a hoverboardov, ale aj elektrobicyklov jazdiacich rýchlejšie než 25 km za hodinu. Povinnému zmluvnému poisteniu budú podliehať aj elektrokolobežky s rýchlosťou nad 14 km za hodinu a hmotnosťou nad 25 kg. Ďalej trojkolesové či štvorkolesové vozíky, trojkolesové skútre, vozíky pre seniorov a záhradné traktory. PZPčko pre ekolobežky, e-bajky a ďalšie elektrické vozidlá prináša aj svoje výhody. V prípade nehody vám poisťovne kryjú škody, ktoré spôsobíte inému do výšky 6,45 milióna eur na zdraví a 1,3 milióna eur na majetku. A uzavriete si ho jednoducho online alebo návštevou niektorej z poisťovní, ktoré ho majú v ponuke. Pokiaľ ide o majiteľov elektrických kolobežiek a elektrických bicyklov, ktorí nemusia mať uzavreté povinné zmluvné poistenie, stačí, ak majú platné poistenie domácnosti, ktoré zahŕňa aj poistenie zodpovednosti za škodu spôsobenú členmi rodiny. Takto sú chránení aj pred škodami na zdraví alebo majetku, ktoré by mohli spôsobiť pri jazde na takomto vozidle. Záverom ešte jeden postreh. Tak ako auto, aj kolobežka nie je hračka a môže byť zbraňou. A to hlavne, ak pri jazde nie sú dodržiavané pravidlá cestnej premávky, takže jazdu na nej treba brať seriózne, vážne a zodpovedne. Na úplný záver výzva rodičom, ktorí vlastnia elektrokolobežku. Prosím vás, svoje dieťa na nej nevozte. Môže si škaredo ublížiť.